Je to ďalší diel série Programuje medzi tým. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem JavaScriptu. Využívam pritom stránku Vakata. Témou dnešnej lekcie budú primitívne priradenia. To znamená, najskôr si nejakú premennú zadeklarujeme pomocou kľúčového slova let a potom tú premennú hneď aj inicializujeme pomocou operátora rovná sa. A keď potom v ďalšom priebehu zmeníme hodnotu tej premennej, budeme ju meniť v tejto lekcii, v tejto kapitole iba na primitívnu hodnotu. Tam už to let nepoužijeme, použijeme iba operátor rovná sa. Tak sa dajme do práce. Najskôr si ukážeme zabudovaný tutoriál. V tomto cvičení stretneme to, čo sme sa naučili o deklarácii premennej minulej lekcii, ale zoznámime sa aj s novým vzorom a ten nový vzor sa volá priradenie do premennej. Obidva príkazy, deklarácia premennej a priradenie do premennej, to sú dva druhy príkazov. Naučíme sa, ako počítač interpretuje toto priradenie. Dajme sa do práce. Program vždy začína čítať, vykonávať prvým riadkom. A na prvom riadku je jednak deklarácia premennej pomocou toho kľúčového slova let. Deklarácia premennej A, ale je tu aj inicializácia, čiže prvotné priradenie hodnoty do premennej. Ukážeme si, ako to funguje, ale to už vieme. Najskôr tam vytvoríme premennú s menom A, potom si tam vložíme primitívnu hodnotu, primitívnu logickú hodnotu menom pravda. To nie je nič nové. Teraz nasleduje riadok číslo 2. Vyzerá to, ako keby to bola znovu deklarácia premennej, ale chýba tu kľúčové slovo let. V tom druhom riadku toto let nie je. A tomuto hovoríme nie deklarácia premennej, ale priradenie hodnoty do premennej. Modifikujeme existujúcu hodnotu premennej. No ako to modifikujeme? Nasledovne. Klikneme na tú logickú hodnotu a zmeníme ju na reťazec menom ahoj. Na riadku 3 známa deklarácia premennej, tentoraz premennej A. A tá premenná A je inicializovaná na hodnotu premennej A, čiže na reťazec ahoj. Ukážeme si, ako to robíme, takže vytvoríme novú premennú B. Pozrieme si, čo je v Ačku. V Ačku je ahoj, reťazec ahoj, vložíme aj do Bčka. Ideme na riadok 4, to už je priradenie. Do premennej B chceme priradiť trojku. Potom máme na riadku 5 tú premennú B vynásobí trojkou. Premennej B je trojka, 3x3 je 9 a tú deviatku vložíme do premennej A. Pozrieme si, ako to bude prebiehať. Nastavíme primitívnu hodnotu, deviatku. Na riadku 6 máme opäť priradenie hodnoty do premennej. Tento raz
sa objavuje tá premenná B aj na pravej strane, aj na ľavej strane. B je tu a je aj tu. Najskôr musíme zistiť, aká je hodnota toho výrazu na pravej strane. Bčku je trojka, pridáme jednotku, takže v Bčku bude štvorka. Tuto máme aj ukázané, najskôr si pozrieme, čo je v Bčku. Pridáme jednotku, dostaneme štvorku. No a tú štvorku tam jednoducho vložíme. Pokračujeme ďalej. No a potom vykonáme akcie pre zvyšné riadky. Nová premenná C, to je deklarácia. Nastavíme hodnotu na reťazec svet. Používame tu úvodzovky, aj keď tej definície je iba apostrof. Potom vložíme do C logickú hodnotu false a do A nedefinovanú hodnotu. A tak sme dostali na koniec tejto lekcie. Bolo to perfektné. Môžem sa s vami rozlúčiť. Majte sa.